Na Slovensku je množstvo cintorínov z prvej svetovej vojny v rôznom stave. Jeden z nich, Vladomírovej, nedávno poslúžil ruskej propagande. O tom, ako sa o tieto miesta u nás staráme, či sa dajú zneužiť, ale aj o bojoch v Karpatoch sa budem rozprávať s historikom Martinom Drobňákom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Dobrý deň, pán Drobňák. Dnes takto netradične online. Vítajte u nás v našej relácii. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pán Drobňák, vy pôsobíte v klube vojenskej histórie Beskydy a jej súčasťou je aj rôzna rekonštrukcia týchto vojenských cintorínových, aj mapujete, aj ste sa sám osobne podielali na obnovách takýchto cintorínov. Ako dlho sa už venujete tejto téme a týmto cintorínom? Občianske združenie Klub vojenskej histórie Beskydy vzniklo v roku 2004, a združuje záujemcov alebo ľudí, ktorí sa venujú histórii a zaujíma ich história prvej svetovej vojny. V občianskom združení alebo v tomto klube pôsobí viacero profesionálnych historikov, ktorí sa téme venujú, čiže aj tá naša činnosť je zameraná prioritne na výskum. My bádame v archívoch, taktiež chodíme do terénu a venujeme sa vlastne spracovaniu tých dobových materiálov a následne výsledky svojej práce publikujeme, či vo forme odborných štúdií, alebo taktiež vo forme rôznych publikácií. Okrem toho sa naši členovia venujú aj obnovám vojnových cintorínov, to znamená, v tých prvých rokoch sme sa podieľali najmä na záchrane týchto pietných miest, lebo mnohé boli vo veľmi katastrofálnom stave a boli zarastené náletovými drevinami, takže trebalo ich vyčistiť od takýchto náletových drevin. Ale v posledných rokoch sa venujem aj komplexnej obnove týchto pietných miest, to znamená celý ten proces od vyčistenia tej lokality toho vojnového cintorína až po samotnú obnovu a vlastne po sviatku pietného miesta. Vy vychádzate aj z nejakých dobových dokumentov, keď sa to rekonštruuje alebo obnovuje, alebo je to vlastne nejako na vašej fantázii, ako sa to potom dá obnoviť? Tam nie je miesto pre fantáziu. Samozrejme sú to pamiatky histórie, to znamená, my musíme vychádzať z dobových dokumentov, ktoré sa nachádzajú v archívoch u nás, to znamená na Slovensku alebo aj v zahraničí. A obnova takéhoto pietného miesta bez archívnych materiálov, neviem si predstaviť takúto obnovu. Takže od prvopočiatku Klubu vojenskej histórie Beskydy tá najväčšia časť našej energie je venovaná práve archívnemu výskumu a bádaniu v archívoch a v teréne, lebo od toho sa odrážajú aj ďalšie naše činnosti. Či to je sprevádzanie po vojnových cintorínoch turistov, či to je obnova tých pietných miest. Jednoducho všade tam využívame poznatky, ktoré získame v archívoch. No, ja som podľa toho, ako som si pozerala tie čísla, niekde sa uvádza niečo cez tých 236 cintorínov, niekde aj 250. Koľko ich je v skutočnosti a je možno, že sú ešte nejaké možno neobjavené miesta, o ktorých možno vieme, že tam by mohli byť, ale ešte to nemáme potvrdené? Ako to je s tými cintorínmi teraz? Bojová činnosť zasiahla územie súčasnej Slovenskej republiky v novembri 1914 až do mája 1915 a vyžiadala si viac ako 50 000 padlých vojakov rakúsko-uhorskej, ruskej a nemeckej armády. Títo vojaci sú pochovaní na viac ako 200 vojnových cintorínov, ktorých väčšina sa nachádza na území dnešných 6 okresov. Tu by som možno poprosila mapku, našu režiu, nech sa páči, pokračujte ďalej, aby to aj ľudia mohli vidieť. 6 okresov, to znamená Bardejov, Svidník, Stropkov, Medzilaborce, Humenné a Snina. To sú vlastne okresy, kde v čase prvej svetovej vojny reálne prebiehala bojová činnosť. Tie čísla o počte cintorínov sa rôznia, pretože divák si musí uvedomiť, že za vojnový cintorín je niekedy považované aj len niekoľko hrobov, ktoré sa nachádzajú v rámci napríklad obecného civilného cintorína. Čiže preto ten počet nám kolíše od 236 až do 250. A taktiež záleží od toho, že či budeme sa rozprávať iba o cintorínoch, ktoré boli vlastne v tom frontovom, niekdajšom frontovom pásme, alebo rozprávame aj o cintorínoch, ktoré ostali v zázemí, kde boli napríklad veľké poľné nemocnice vojenské, prípadne zajatecké tábory. Tak v takom prípade ten počet tých cintorínov je väčší a aj na západnom a strednom Slovensku sa nachádzajú takéto vojnové cintoríny. Koľko ich bolo potom spolu možno, ak by sme vzali aj to stredné, aj to západné Slovensko? To je nejako vyčíslené alebo ani nie?
Neviem o tom, aby prebiehal až takto komplexný výskum, ktorý by vyčíslil presné počty tých vojnových cintorínov. Znova je to ešte komplikovanejšie, lebo do toho počtu nám tam ešte vchádzajú aj cintoríny, na ktorých sú pochovaní vojaci, ktorí zahynuli po roku 1918 v čase, keď sa vlastne územie dnešného Slovenska oslobodzovalo od maďarských vojsk. To sú taktiež obete Prvej svetovej vojny, takže ten výskum v súčasnosti prebieha a asi najlepšia štatistika sa nachádza momentálne vo Vojenskom historickom archíve v Bratislave, kde sa nachádzajú jednotlivé zložky tých vojnových cintorínov a na základe vlastne tohoto prehľadu sa dá potom aj vyčísliť presný počet. Ja ho momentálne nedržím v hlave. Takže ten severovýchod je tak najlepšie ale zmapovaný zatiaľ? Dá sa povedať, že ten severovýchod je najpodrobnejšie zmapovaný? Severovýchod je zmapovaný relatívne podrobne, pretože naozaj tu tá bojová činnosť bola najintenzívnejšia v tom roku 1914 a 1915. No a naše občianske združenie v rokoch 2007 až 2010 realizovalo taký výskumný projekt, ktorý podporilo vtedy Ministerstvo obrany Slovenskej republiky. A jeho úlohou bolo vlastne navštíviť, najprv spracovať archívny materiál o týchto vojnových cintorínoch a následne navštíviť všetky tieto lokality a lokalizovať ich v teréne. Výsledkom boli tri publikácie Mementa Prvej svetovej vojny a v tom čase nás aj nenapadlo, že práve jedna z týchto publikácií poslúži aj na to, aby sme vyvracali vlastne klamlivé informácie o vojnovom cintoríne Vladomirovi napríklad. Uh-huh. Poďme sa teraz pozrieť teda konkrétne na tento cintorín v obci Ladomírova. Ruská ambasáda, ale aj televízie vlastne hovorili, ruské televízie hovorili vlastne o tom, že došlo k jeho zničeniu alebo poškodeniu. Dokonca tam boli zábery buldozerov a podobne. No, tento narratív ale vlastne prevzal istým spôsobom aj generálny prokurátor, ktorý stále dodnes má vlastne na Facebooku status, kde hovorí o tom, že nemalo by dochádzať vlastne k hanobeniu miesta posledného odpočinku a že toto nebude tolerovať, ako citujem, prejavy hrubej neúcty nemožno tolerovať a nechá vlastne prešetriť, či tam nedošlo k trestnému činu. Aká je z vášho uhla pohľadu realita? Lebo vy ste boli aj s pamiatkárom pánom Liškom tieto veci vysvetľovať nedávno v parlamente. Bohužiaľ, nedostavil sa dostatočný počet poslancov a pán Žilinka bol údajne vtedy na pracovnej ceste. Tak skúste takto teraz vysvetliť, že aká je tá realita cintorína Vladomirovej. Na úvod by som povedal, že ja ako historik nemám nejaký bližší vzťah tej obci Ladomírova. Nepoznám ani starostu súčasného, ani starostu predchádzajúceho. O to viac nás zaskočila správa v piatok do obeda, keď sme objavili vlastne na sociálnych sieťach správy o tom, že došlo k zničeniu vojnového cintorína, pretože v lokálnych médiách už asi 2 mesiace predtým sa objavil článok, ktorý hovoril o tom, že došlo k odstráneniu obrúb na tomto vojnovom cintoríne a že vlastne bývalý starosta je nespokojný s touto aktivitou. Takže ostali sme prekvapení, že trvalo 2 mesiace, kým sa to objavilo v nejakých celoštátnych médiách alebo na sociálnych sieťach. A po prečítaní tých príspevkov sme ostali v nemom úžase, pretože okamžite nám tieto správy prišli veľmi zvláštne. Bolo tam množstvo polopravd až nepravd a aj z toho dôvodu, keďže sa tej téme venujeme dlhodobo a je to naša srdcová téma, sme si dovolili reagovať na tieto správy a možno poopraviť alebo vyvrátiť niektoré tvrdenia, ktoré odzneli. V prvom rade hneď od úvodu v tých príspevkoch bolo prezentované, že ide o cintorín ruských vojakov s tým narratívom, že tie hroby boli zničené preto, že sú to hroby ruských vojakov. No, s týmto ja nemôžem súhlasiť. Za prvé, k zničeniu tých hrobov nedošlo. Keď sme potom videli fotografie zverejnené aj obecným úradom, aj novinármi, ktorí tam boli, tak bolo jasne viditeľné, že kríže na tých hroboch ostali. To znamená, tam nešlo o žiadne hanobenie hrobu v zmysle, aby tie hroby boli zlikvidované kvôli národnosti vojakov, ktorí tam sú pochovaní. Za druhé, archívne materiály hovoria o tom cintoríne niečo iné. V žiadnom prípade to nie je cintorín len ruských vojakov. Sú tam pochovaní vojaci ako rakúsko-uhorskej, tak ruskej armády. Čiže aj tento údaj bol klamlivý alebo nepravdivý. Ostali sme milo prekvapení z toho, že veľmi rýchlo na tieto tvrdenia reagovala polícia Slovenskej republiky, ktorá tieto správy označila a podľa nás právom za hoax alebo za nepravdivé.
Takže naozaj za to im patrí veľká vďaka, lebo kto vie, ako by sa tá správa šírila ďalej. Naozaj z tých príspevkov to vyzeralo, že tej Ladomirovej sa odohralo čosi hrôzostrašné, ale pritom realita až taká hrôzostrašná nebola. No, skúste vysvetliť, potom... že v akom vlastne je ten, vy vravíte, že ako nie je poškodený. My sme tam tiež mali vyslaného nášho reportéra. Samozrejme, tie kríže sú aj na našich záberoch. Videli sme ich tam, vyzerá to vlastne ako také pokosené miestečko, kde sú kríže a kaplnka v podstate. Čiže o nejakej deštrukcii tam hovoriť asi nemožno. Prečo odstránenie tých obrúb by malo znamenať poškodenie v podstate? No, výhodou nás ako historikov, ktorí sa tej téme venujeme dlhodobo, je aj to, že to pietné miesto poznáme nielen spred roka, spred dvoch, ale aj spred viacerých rokov, a dokonca našou prácou je nielen získavať archívne materiály, ale aj napríklad aj dobové fotografie. Tak o to viac som bol prekvapený z tých tvrdení, pretože ten cintorín si tiež prešiel svojim vývojom. Kedysi tie hroby, ktoré sa nachádzali na vojnovom cintoríne, boli vo forme akejsi navršenej zeminy. To znamená, že každý ten hrob bola navršená zemina nad povrchom terénu a bolo to viditeľné. Je to viditeľné aj z historických fotografií, ktoré máme k dispozícii. Na základe reportáže, ktorú sme mali možnosť vidieť v jednej lokálnej televízii, tak ruské veľvyslanectvo tvrdilo, že už v roku 2001 začalo s rekonštrukciou tohto vojnového cintorína, čo je pravda. Už tedy tam prebehli nejaké práce a podľa tej reportáže už vtedy došlo k zarovnaniu práve tých pôvodných hrobov. To znamená, že tie hroby boli zarovnané už v roku 2001 a vznikla akási lúka, v ktorej strede bola kaplnka. Ja keď som ten cintorín navštívil prvýkrát v roku 2007, tak sa mi naskytol práve ten pohľad. Je tá kaplnka, zarovnaná lúka a kríž s tabulou o tom, že to je ruský vojnový cintorín. Doktor Liška z Pamiatkového úradu Slovenskej republiky veľmi správne podotkol, že tie obruby, ktoré tam pribudli v roku 2014, nemusia a pravdepodobne ani nekopírujú polohu pôvodných hrobov, pretože v archíve sa nachádza náčrt, ktorý pochádza z medzivojnového obdobia, kde je zakreslené rozmiestnenie hrobov, ale chýba tomu náčrtu akákoľvek mierka, a chýbajú tam rozmery tých hrobov. Takže ten, kto tú rekonštrukciu v roku 2014 vykonával, tak obrubníky tam dal v snahe vlastne sa priblížiť tomu stavu, ktorý videl na tom dobovom náčrte, ale presnú polohu myslím si, že musel iba odhadovať, ak tam nerobil archeologický prieskum, čo ja viem, tak nerobil. Z mojej skúsenosti, keď sme obnovovali cintoríny, kde došlo k zarovnaniu, k takémuto zarovnaniu plochy, tam je veľmi ťažké už lokalizovať tie konkrétne hroby a v takom prípade sa to buď robí nejakou náznakovou rekonštrukciou, alebo mali sme lokality, kde sme sa už ani nepokúšali tie hroby lokalizovať, lebo jednoducho to nebolo možné a tá obnova sa riešila iba formou postavenia pamätníka, ktorý pripomína tých padlých vojakov. Čiže tie obruby ani nemali nejaký význam, čo sa týka, neboli presne nad tými hrobmi, ak tomu dobre rozumiem, a nemali ani nejaký pamiatkový význam. Doktor Liška to vo svojej správe zhrnul tak, že určite nemali pamiatkový význam, pretože dokonca boli postavené z moderných prefabrikátov, čo nie je veľmi akceptovateľné. Ak by ten cintorín bol národnou kultúrnou pamiatkou, tak určite táto forma obnovy neprejde. A čo sa týka polohy tých obrúb, ja ako si tú lokalitu pamätám, bola zarovnaná, to znamená, že polohu tých hrobov už v roku 2014 nebolo možné určiť. Takže aj z toho vychádzam, že tie obrúbniky tam boli osadené náznakovo. Ja netvrdím, že to bolo zle. To v žiadnom prípade, aj toto je forma obnovy, áno, náznakom, ale v takom prípade potom nemôžeme hovoriť, že došlo tým, že ten novodobý obrúbnik bol odtiaľ vybraný, že došlo k zneúcteniu toho pietného miesta. Obzvlášne, ak tam ostali kríže, ktoré pripomínajú tie hroby dodnes, to naozaj od tých prvých správ, ktoré sme videli to piatkové dopoludne a priebehu piatka, ako sa zverejňovali postupne na sociálnych sieťach, tak ono to z tých správ vyplývalo, ako keby tam naozaj sa prehnala ťažká technika s tým cieľom zničiť hroby ruských vojakov, pretože sú tam pochovaní ruskí vojaci. A keď som potom videl fotografie, ako to pietné miesto vyzerá, tak toto sa tam určite neudialo.
No, vy ste spomínali, že tam boli aj pochovaní aj vojaci tej rakúsko-uhorskej armády. To znamená, že ten cintorín je zrejme mnohonárodnostný. Dá sa to takto povedať, keďže v tej armáde rakúsko-uhorskej tiež bojovali rôzne národnosti, okrem toho, že sú tam teda pochovaní Rusi. Vieme niečo viac k tým národnostiam? Ja si dovolím troška začať obširnejšie. Vojnové cintoríny z prvej svetovej vojny, ktoré u nás vznikali a budovala ich rakúsko-uhorská armáda, sú jedinečné z jedného pohľadu. Totižto pre rakúsko-uhorskú armádu už mŕtvý nepriateľ nebol nepriateľom. To znamená, aj tieto miesta boli takto budované a sú na nich pochovaní vojaci všetkých bojujúcich armád. Bez rozdielu. Ladomírova sa nachádza vlastne v nedaleko údolia smrti. Ak tam ide návštevník, tak možno si všimne, že cintoríny z druhej svetovej vojny je každá armáda pochovaná zvlášť. Sovietskí vojaci majú svoje hroby vo Svidníku, nemeckí vojaci sú v Hunkovciach, vojaci prvého československého armádneho zboru priamo v Komárniku na veľkom cintoríne. Pri prvovojnových cintorínoch to tak nie je. Tam sú všetci vojaci pochovaní spoločne, pretože s takou ideou tie vojnové cintoríny v čase vojny vznikali. Prečo to tak bolo? Prečo to tak bolo? Bolo to tak preto, že proti sebe stáli monarchie, ktoré boli čiastočne aj rodinne prepletené a v tej vojne, prvej svetovej vojne mám na mysli, nehrala až takú významnú úlohu ideológia. To znamená, áno, tie krajiny proti sebe bojovali, ale nebola tam štepená až taká nenávisť, aby obete tejto vojny nemohli byť pochované spoločne. Čiže v mnohých tých dokumentoch aj dobových nachádzame informácie o tom, kde vyzývajú nadriadené orgány vlastne tie jednotky, ktoré zriadzovali vojnové cintoríny, aby naozaj dôsledne tých vojakov identifikovali, pochovali, aby aj nepriateľskí vojaci, pokiaľ je to možné, boli identifikovaní a všetci bez rozdielu dôstojne pochovaní na vojnových cintorínoch. A bolo to dodržiavané. My dnes máme naozaj z tých 200 vojnových cintorínov je drvivá väčšina takých, kde sú naozaj pochované obete obidvoch bojujúcich armád, na niektorých prípadoch až troch, tam, kde bojovala aj nemecká armáda. No a aby som sa dostal k Vladomírovej, tak cintorín Vladomírovej bol dlho považovaný za ruský vojnový cintorín. My sme troška hľadali korene tohto mýtu a súvisí to pravdepodobne s tým, že v medzivojnovom období bola na tomto cintoríne postavená kaplnka, ktorej výstavbu vlastne iniciovali a aj financovali združenie, ktorého členmi boli vlastne vojaci, veteráni prvej svetovej vojny, ktorí slúžili v ruskej armáde. Boli to Rusi, ktorí emigrovali z cárskeho Ruska po prvej svetovej vojne. Takže tam vidíme tie korene, že možno tam mohlo vzniknúť to presvedčenie, že ide iba o vojakov ruskej armády. A už v roku 2010, keď sme robili tú publikáciu Mementa prvej svetovej vojny, sme upozorňovali na to, že nie je to celkom tak, že sú tam pochovaní vojaci obidvoch bojujúcich armád. Treba podotknúť, že situácia s archívnymi materiálmi k týmto pietným miestam je veľmi komplikovaná. Totižto po prvej svetovej vojne sa rakúsko-uhorská monarchia rozpadla a archívne dokumenty sú dnes roztrúsené v archívoch z celej strednej Európe, v Poľsku, v Českej republike, v Maďarsku, vo Viedni, no a samozrejme aj v Bratislave. Takže veľká časť tých dokumentov je nenávratne stratená a my mnohokrát vlastne bádame len s torzami tých dokumentov a o to je tá práca náročnejšia. Ale napriek tomu niektoré základné informácie sa nájsť dajú. Takže aj tej Ladomírovej sme vlastne zistili, že tá zložka toho cintorína, ktorá sa nachádza v Bratislave, nie je nejak obsiahla, obsahuje len niekoľko dokumentov, ale základom je, že podľa tej zložky je tam pochovaných 270 vojakov, neznámych vojakov, s tým, že v 38 jednotlivých hroboch je podľa evidenčného listu sú pochovaní vlastne vojaci rakúsko-uhorskej armády. Dodatočne sa potom v úplne inom archívnom fonde našiel zoznam 16 vojakov, ktorí slúžili v rakúsko-uhorskej armáde a majú byť taktiež pochovaní na cintoríne Vladomírovej. No a keď vypukla samotná kauza, nazvime to, toho cintorína, tak keďže máme veľmi dobré kontakty na kolegov v zahraničí a vlastne aj všetok náš výskum realizujeme v spolupráci s kolegami zo zahraničia, tak sme skúsili ešte aj obširnejší výskum práve tejto lokality.
Pozreli sme sa nie na dokumenty k vojnovému cintorínu, ktoré žiaľ teda nemáme k dispozícii, lebo buď sú niekde stratené, alebo nenávratne zničené, tie pôvodné rakúsko-uhorské, ale skúsili sme sa pozrieť na zoznamy strát rakúsko-uhorskej a ruskej armády. No a takýmto dodatočným výskumom sa podarilo získať ďalšie mená. Niektoré sa už nachádzali v tom zozname tých 16 vojakov. Keď sme to porovnali, tak výsledok je dnes taký, že vieme alebo poznáme 24 mien rakúsko-uhorských vojakov, ktorí zahynuli v obci alebo v okolí obce Ladomírova a 20 ruských vojakov, ktorí zahynuli v obci Ladomírova. Tento výskum nám ešte priniesol inú informáciu, nielen mena. On nám ukázal vlastne, aká bola genéza vzniku toho vojnového cintorína. Vysvetlím. Prvé obete, ktoré tam sú pochované, sú rakúsko-uhorskí vojaci, ktorí zahynuli v dôsledku cholery v jeseni 1914. To bola z nedostatku zásobovania, povedzme, alebo takýchto vecí, chlad, nedostatok potravín a tak ďalej, tá cholera, z čoho to vzniklo? Vzniklo to z toho, že tá armáda nebola pripravená na takýto masívny konflikt. Prišli zimné mesiace, začali sa šíriť infekčné ochorenia a naozaj tá masa vojska, ktorá odchádzala na front v Haliči a na iné boiska, jednoducho sa koncentrovala na nejakých miestach a tá infekčná choroba sa začala veľmi rýchlo šíriť a samozrejme velenie armády na to nevedelo adekvátne reagovať, nemali pripravené postupy. Kľudne by som to prirovnal k tomu, ako tie prvé dni vlastne, keď tu nastal koronavírus, že naozaj tí ľudia nevedeli, ako na to reagovať a preto tá epidémia mala prudký priebeh, ale potom sa to podarilo podchytiť samozrejme a do zimy už tí vojaci boli viac menej v poriadku. Ale na mnohých cintorínoch na severovýchodnom Slovensku nájdeme vlastne vojakov, ktorí v dôsledku tej cholery zahynuli. A to je prípad aj vlastne Ladomírovej. Ďalšia časť tých obetí, ktoré tam sú pochované a ktorých mená sme našli, sú vojaci aj rakúsko-uhorskej, aj ruskej armády, ktorí bojovali v okolí obce na prelome januára a februára 1915. No a potom posledná časť obetí budú vojaci ruskej armády, ktorí zahynuli pravdepodobne vo vojenskej nemocnici 12. sibirskej streleckej divízie ruskej. Teda to, že tam bola nejaká vojenská nemocnica, to sa tiež ukázalo až ďalším výskumom na základe toho, že sa objavil dobový článok korešpondenta, ktorý informuje, že tam vlastne bola vojenská nemocnica a na cintoríne boli pochovaní aj ruskí vojaci. Takže to nikto nerozporoval, že tam sú ruskí vojaci, ale nie len. No, vy osobne to vnímate ako nejakú cielenú ruskú propagandu, tieto informácie, ktoré prenikli, alebo teda ktoré začala šíriť ruská ambasáda a ruské médiá? V podstate áno, lebo ak by to chceli riešiť korektnou cestou, tak myslím si, že to mali riešiť na lokálnej úrovni so starostom obce. Okrem toho, nasvedčuje to mnoho takých dielčích pohľadov. Napríklad výber fotografií, porovnanie vlastne toho pietného miesta tesne po rekonštrukcii a s tým, ako vyzerá dnes. Toto bolo mierne manipulatívne podľa môjho názoru, pretože ak by sme si porovnali, ako ten cintorín vyzeral napríklad v roku 2019 a v roku 2022, tak toto by už až takú emóciu nevzbudzovalo. To porovnanie zďaleka nebolo také do očí bijúce. Takisto informácia len o ruských vojakoch a informácia len o zničení ruských vojnových hrobov, to tiež nebola podľa mňa informácia podaná korektne. A v roku 2022 už sme mali informácie o tom, že to nie je len ruský vojnový cintorín. Takže z môjho pohľadu mnoho takýchto drobností nasvedčuje tomu, že tá téma bola propagandisticky zneužitá. Okrem toho, tie obrubníky tam neboli vytrhané týždeň predtým. Tie obrubníky tam boli vybrané už 2 mesiace, ak sa nemýlim, pred samotnou kauzou. Príde mi to veľmi zvláštne, že zrazu v takýto deň sa tá téma vytiahla na verejnosť. No keď generálny prokurátor už má všetky tieto informácie, lebo veď ako historik, ale aj vaši kolegovia ste sa o tom už vyjadrovali, prišli ste aj do toho parlamentu, mal by teda tento svoj status stiahnuť alebo ho aspoň nejako opraviť, prípadne sa možno ospravedlniť za to? Pretože ten starosta potom čelil aj útokom, aj vyhrážkam v podstate. Teda myslím verbálnym útokom.
No, nás mrzí, že sa nepodarilo vlastne docieliť tú diskusiu aj s pánom generálnym prokurátorom. My sme chceli dať náš pohľad na vec, vysvetliť naše argumenty. Sme historici, ktorí sa téme venujú dlhé roky. Kto nás pozná, tak vie, že nikdy sme nerobili rozdiely medzi tým, či to je vojak ruský, rakúsky, uhorský, nemecký a podobne. Takže považovali sme za dôležité, ak došlo k takémuto mylnému informovaniu, upozorniť na to, že tie informácie sú zlé a nepravdivé. Či sa má pán generálny prokurátor ospravedlniť, to nie je otázka na mňa, to je otázka podľa mňa na neho. Mňa len mrzí, že sa nepodarilo v parlamente o tejto téme diskutovať, vecne diskutovať, pretože vojaci, ktorí sú pochovaní na týchto vojnových cintorínoch, sú tam pochovaní s myšlienkou práve zmierenia a je veľmi zlé, ak sa takáto téma zneužije na nejaké politické ciele. Ak by ste boli pozvaní, prišli by ste ešte raz, lebo naposledy ste tú cestu merali zbytočne? Prišli by sme, pretože považujeme za veľmi dôležité, aby sa aj na príklade vojnového cintorína Vladomírovej nastavili nejaké všeobecné pravidlá, ako sa správať k vojnovým hrobom, ako o nich informovať. A napriek tomu, že nie je to príjemné, ak naozaj meráte cestu do Bratislavy a tam vás v podstate nedajú vám ani minútový priestor a odchádzate späť, tak ak také pozvanie príde, tak znova prídeme. Ak príde dvakrát, ak trikrát. Ako historik ste sa už stretli aj s tým, že by v nejakých iných krajinách alebo nejaké iné cintoríny vojenské boli takto zneužité na podobný typ propagandy? Stretli sme sa s takýmito prípadmi. Videli sme to napríklad v Poľsku, ale najmä v pobaltských krajinách, kde táto téma bola veľmi zneužívaná. Mne osobne sa napríklad nepáči ani zneužívanie tej témy, ani druhovojnových hrobov, ak tam prichádzajú politické strany pod svojimi vlajkami. Ja si myslím, že tá obeť toho vojaka by mala byť natoľko sveta pre tých ľudí, aby túto tému nezneužívali, ale naozaj iba dôstojne si pripomenuli týchto vojakov. Ale to už je na svedomí každého, či to dovolí alebo nedovolí ísť takto na vojnový cintorín a zneužiť vlastne pamiatku padlých vojakov na svoje politické ciele. Takže taký prípad takto masívne využitý pre propagandu ako Ladomírova sme sa na našom území ešte nestretli, ale ako vravím, v pobaltských krajinách sme to už videli. Ako to prebiehalo? Bolo to niečo podobné? Bolo to podobné, informácie o tom, že dochádza k ničeniu ruských vojnových hrobov alebo podobná informácia. Čiže ten proces bol obdobný. Pozrite sa, ja keď som videl reportáž v ruskej televízii o Ladomírovej, tak veď v tej reportáži nebola ani štipka pravdy. Tam bola vyťahnutá fotografia cintorína po rekonštrukcii z roku 2014. Následne tam bola fotka nejakého buldozera z kameňolomu a podaná informácia o tom, že došlo k barbarskému zničeniu ruských vojnových hrobov, cárskych vojakov, aj s tým dovedkom, že už nie len hroby druhovojnových vojakov sa ničia, ale aj hroby vojakov z prvej vojny. Tak na tej správe nebola štipka pravdy. Najmä keď sa pozrieme na dobrovoľníkov ako ste vy, ktorí to vlastne riešia tak povediac s veľkým zanietením. Všetky tie opravy. No, presne tak, veď v ten deň, keď tie správy vychádzali, tak my sme pracovali na cintoríne vo Veľkrope, čo je najväčší vojnový cintorín z prvej svetovej vojny. Ten sme obnovili v roku 2018 a pravidelne tam chodíme pomáhať s jeho údržbou. A tam sú taktiež pochovaní vojaci obidvoch bojujúcich armád. Hej. Tam je 8662 vojakov, známych len 11. Je to unikátne pietné miesto, tak natierali sme tam kríže a popri tom sme si na mobilných telefónoch čítali správy o tom, ako tu dochádza k ničeniu ruských hrobov a podobne. Tak to nie je pravda. Ja nemyslím si, že by slovenská spoločnosť bola naladená alebo nastavená k tomu, aby ničila ruské vojnové hroby. Nikdy k takému konaniu nedošlo a nedošlo k nemu ani Vladomírovej a zrazu to bolo takto odprezentované. Aspoň teda tá reportáž v ruskej televízii tak vyznela jednoznačne. To je strašné. Poďme si teraz vypočuť z režie krátku ukážku z rozhovoru s pánom Liškom, ktorá hovorí vlastne o tom, akým spôsobom sa možno o tieto hroby na Slovensku staráme a či tam existujú nejaké pravidlá.
V súčasnosti neexistuje žiadna metodika, ktorá by nejakým spôsobom usmerňovala, ako tie vojnové cintoríny obnovované by mali byť, ale Krajský pamiatkový úrad v súčasnom období ukončuje túto metodiku a vychádza pritom z archívnych materiálov. A v rámci tej metodiky všetky vojnové cintoríny, ktoré sú alebo budú vyhlásené za národné kultúrne pamiatky, by mali byť obnovované tak, že majú byť obnovované aj s tou nadzemnou časťou, to znamená aj s tým rovom alebo hlineným násypom, tak ako boli na základe dochovaných archívnych materiálov realizované. No, zaslúžili by si tieto vojnové cintoríny podľa vás viac pozornosti, viac financií, možno aby do toho viac investoval aj štát, aby to nebolo všetko na pleciach dobrovoľníkov? A nejaký možno jednotný dizajn? Alebo nejaké jednotné pravidlá? Problematiku vojnových hrobov u nás upravuje na zákon o vojnových hroboch. A zo zákona sú tieto vojnové cintoríny v gestii ministerstva vnútra Slovenskej republiky a tú praktickú starostlivosť potom realizujú obce a mesta, ak to nie je teda určené inak. Tú základnú legislatívu si myslím, že máme relatívne zvládnutú. Ja len by som upozornil, že do roku 2001 my sme nemali žiaden zákon o vojnových hroboch, čo bolo veľmi zlé. Takže je fajn, že dnes to už nejaká legislatíva upravuje. Ako historik a človek, ktorý aj prakticky sa venuje či výskumu tej témy, ale aj samotnej obnove cintorínov, si myslím, že aj tento zákon by už si zaslúžil svoju novelu. A čo nám chýba možno najviac, to nie je ani tak zákon, ako skôr metodika. Mnoho tých starostov, ktorí sa starajú o tieto pietné miesta, nevie, ako pristúpiť k obnove takéhoto vojnového cintorína. Od roku 2014 prebieha vyhlasovanie časti tých cintorínov za národné kultúrne pamiatky, takže tam je tá obnova ešte náročnejšia, ale na druhej strane tým, že už pri vzniku tých cintorínov boli tieto miesta projektované ako zaujímavé architektonické a vlastne umelecké diela, tak po správnej obnove môžu byť nielen pietným miestom, ale môžu byť aj lákadlom alebo zaujímavosťou, ktorou sa ten región môže prezentovať. Ja som veľmi rád, že práve doktor Liška v súčasnosti pracuje na spracovaní takejto metodiky a verím, že v nasledujúcich rokoch práve aj vďaka jeho činnosti a činnosti Pamiatkového úradu Slovenskej republiky aj starostovia nájdú dostatok informácií, ako pristúpiť k obnove takýchto pietných miest a snáď sa do budúcna aj vyhneme možno takýmto nezrovnalostiam, ako je nevhodný výber materiálu, ktorý sa použije na obnovu toho pietného miesta a podobne. No vy ste teraz spomínali, vy ste spomínali vlastne ten turizmus, v podstate tam si možno niektorí predstavia aj tie pekné hroby, ktoré navrhoval Dušan Jurkovič na tej poľskej strane. Majú aj tieto naše cintoríny potenciál na to, aby boli takýmito vyhľadávanými turistickými atrakciami, aj keď to nemá ten Jurkovičov podpis, že by naozaj tam ľudia mohli chodiť? Nejak kontemplovať a podobne. Určite to má obrovský potenciál. Samozrejme, Dušan Jurkovič bol fenomén. Tie jeho cintoríny sú nádherné. Treba si uvedomiť, že boli budované v podstate na poľskej strane Karpát v okolí Gorlic, čo bolo pre Rakúsko-Uhorskú armádu víťazné boisko. Takže aj tá monumentálnosť tých pietných miest je troška väčšia ako tých cintorínov, ktoré sa nachádzajú u nás. Ale napriek tomu mnoho cintorínov z prvej svetovej vojny má u nás jedinečnú architektúru. A tým, ako my ďalej robíme výskum, tak aj týmto výskumom sa podarilo napríklad nájsť autora časti týchto cintorínov. A to je známy maďarský architekt Jožef Lamping. Dostala sa nám do rúk jeho pozostalosť, nádherné náčrty týchto cintorínov. Takže to všetko dnes slúži k tomu, aby sa vypracovala metodika, ktorá bude práve vychádzať z tých historických reálií, lebo už v čase vzniku tých cintorínov sa myslelo na to, že majú to byť nielen miesta, kde budú pochovaní vojaci, ale majú to byť miesta, ktoré budú upozorňovať človeka na to, že toto je výsledok vojny. Nespočetné množstvo mŕtvych mužov, ktorí zomreli v nezmyselnej vojne a kríže, pamätníky, ktoré v tej prírode, karpatskej prírode sa nachádzajú, by mali ako výkričný na to upozorňovať aj v nasledujúcich rokoch. Takže to bola idea, za akou sa stavali a podľa mňa takto treba pristupovať aj k ich obnove veľmi citlivo. Samozrejme, to stojí nemalé finančné prostriedky, stojí to nesmierne úsilie, ale potom ten výsledok je o to
o to väčší a krajší. Uvedomujú si podľa vás ľudia na Slovensku, že prakticky ich predkovia v tejto vojne bojovali? Máme vôbec niekde v povedomí, že aj tuto v Karpatoch boli tie boje veľmi kruté a že to boli veľké bitky, pretože väčšina ľudí si možno spojí tú prvú svetovú vojnu s pojmami ako Verdun alebo Ypres alebo možno Piava a podobne, a pritom z toho, čo ste rozprávali, v podstate tie boje boli veľmi ťažké aj na našom území a padlo tam veľa ľudí. Miestni obyvatelia samozrejme si uvedomujú, že na ich území bolo kedysi veľké boisko. Žiaľ tým, že na hodinách dejepisu sa tejto téme venuje len minimálny priestor, tak mnohokrát dochádza k takému zlievaniu, že si to začínajú myliť aj s druhou svetovou vojnou. Mnoho tých miest zasiahli aj boje druhej svetovej vojny, takže častokrát je to takto prepletené a niekedy tým aj miestnym ľuďom musíme vysvetľovať, že táto udalosť je udalosť prvej svetovej vojny a nie druhej svetovej vojny a podobne. Ale najmä od roku 2014, kedy sme si pripomínali té výročie prvej svetovej vojny, vypuknutia prvej svetovej vojny, tak prichádza na množstvo žiadostí s tým, aby sme dohľadali vlastne osud predka, ktorý padol alebo bojoval na bojisku prvej svetovej vojny. Takže nepovažujem tú našu prácu za úplne márnu. Mnoho ľudí má záujem, chce získať nejaké informácie o tom, čo sa tu dialo v prvej svetovej vojne. A pokiaľ to bude mať aj ten benefit, že naozaj to pritiahne niekoľkých ľudí, aby navštívili aj severovýchodné Slovensko, ktoré je, povedzme si pravdu, nie tak priemyselne možno vyspelé ako zvyšok Slovenska, tak určite to bude fajn. Funguje to v mnohých štátoch Európy, funguje to vo Francúzsku, funguje to v Slovinsku, funguje to v Poľsku, v Taliansku. Nevidím dôvod, prečo by to nemalo fungovať aj na Slovensku. Predpoklady na to máme všetko. Záleží od toho, ako ten potenciál dokážeme využiť. Je tá slabá informovanosť možno aj dôsledkom toho, že vlastne tí vojaci, keď šli do boja, v podstate šli ešte vo farbách tej rakúsko-uhorskej armády. Naspäť sa už vracali do Československa. Medzitým vznikal odboj v zahraničí, tí legionári. A napríklad tej bitke pri Zborove sa stalo, že proti sebe stali povedzme Slováci, ktorí boli v rakúsko-uhorskej a v legionárskej armáde. Čiže navzájom bojovali, stalo sa z toho možno aj také nejaké tabu, aj práve tým, že potom vzniklo Československo a podobne, alebo prečo máme takú nízku informovanosť o tej prvej svetovej vojne? Má to viacero dôvodov. Jeden ste pomenovala teraz sama. Naozaj tým, že tá monarchia sa rozpadla, tak tí vojaci sa vracali domov ako, povedzme to, porazení. Tí, ktorí nevstúpili do legií. Jednoducho nové útvary československej armády nenadväzovali už na tradíciu rakúsko-uhorských útvarov. Takže toto sa vytratilo z pamäti ľudí. No a následne aj v období socializmu to znova bola vojna, ktorá nebola zaujímavá pre vtedajší dejepis. Jednoducho bola to nejaká imperiálna vojna monarchii a jediné, čo sa z toho učila, bola revolúcia v Rusku a postupný nástup bolševizmu. Takže postupne dlhodobou ignoráciou tejto témy jednoducho sa tá téma vytratila z pamäti ľudí. Ale napriek tomu v tej rodinnej histórii to mnohokrát ostalo. A práve preto máme kolegov, ktorí sú aj učitelia dejepisu, a práve preto je nesmierne dôležité aj ten dejepis pristupovať k jeho výučbe tak, aby začínala tá výučba mnohokrát v tej rodinnej histórii. Lebo cez tie naše malé rodinné dejiny sa vieme potom dopracovať k veľkým dejinám. Takže mnoho ľudí sa k tej téme prvej svetovej vojny dopracuje jednoducho tak, že nájdu fotografiu svojho pradeda v uniforme rakúsko-uhorskej armády alebo hoci aj v uniforme legionárskej, to je úplne jedno, ale ani netušia, čo to je za armádu, aký bol jeho osud vlastne v čase prvej svetovej vojny a ako vlastne sa prechádzajú tou rodinnou históriou, tak narážajú na ďalšie a ďalšie informácie a zrazu zistia, že ich predok bojoval možno v Taliansku, tiežom v Slovinsku alebo v Poľsku. Mnohým sme našli takto vlastne hroby tých vojakov, ktorí zahynuli niekde ďaleko, a tí ľudia mali predstavu, že napríklad bojovali v Rusku, tak ich predstava bola, že niekde za Uralom, a pritom ten hrob sa nachádzal povedzme 100-150 km od dnešných hraníc Slovenska. Boli tie boje v tých Karpatoch porovnateľné s bojmi na tom západnom fronte, aj keď trvali len od toho novembra do mája, povedzme 14 až 15? Ja som
na úvod vravel tú štatistiku, že tu na našom území zomrelo zhruba 50 000 vojakov rakúsko-uhorskej, nemeckej a ruskej armády. To nie je až také veľké číslo možno na pohľad, ale my to boisko nemôžeme deliť vlastne súčasnými hranicami. Boisko jednoducho plynulo, prechádzalo z polských Karpát na slovenské, následne na územie Ukrajiny až po Rumunsko. A ak sa na to takto komplexne pozrieme, tak tie bojové operácie od jesene 1914 do maja 1915 si vyžiadali viac ako 250 000 mŕtvych vojakov a celkové straty, to znamená ranení, nezvestní, sa blížia až k 1 000 000 vojakov. To už je plne porovnateľné číslo s hociktorou veľkou bitkou, ktorá sa odohrala v čase Prvej svetovej vojny. Pomohlo by, ak by sme mali viac informácií o Prvej svetovej vojne aj z pohľadu Slovákov, akú úlohu v tom zohrávali, čo sa dialo na našom území, pri tom, aby sme možno ľahšie v budúcnosti dokázali čeliť takejto propagande, lepšie chápali tú históriu a podobne? Ja znova troška začnem zo širšia. Nespočetne krát sa nám stalo, že ak sme sa rozprávali, a nie je to ani o úrovni vzdelania, ale či v nejakej lokálnej malej hospúdke, alebo kde si na káve, tak mnoho ľudí nám povie, že na čo je práca historika vlastne dobrá. Takže, tak píšete nejaké dejiny, ale praktický prínos to nemá. No, aj táto kauza ukazuje, že ten prínos tam je veľký, lebo práve ponaučenie z histórie môže viesť k tomu, že tie chyby nemusíme zopakovať, to za prvé. A za druhé, ľudia, ktorí nepoznajú svoju históriu, tak sú ľahko manipulovateľní aj propagandou. Čiže tam je úloha historikov jednoducho nezastúpiteľná. Treba povedať, že ostali sme troška nemilo prekvapení z reakcií na sociálnych sieťach, ale to je zrejme daň doby. My sme dali odborné stanovisko, kde sme zosumarizovali fakty o vojnovom cintoríne bez toho. Naozaj snažili sme sa, aby to bolo bez štipky nejakých emócií, bez toho, aby sme vzbudzovali nejaké vášne politické. Napriek tomu množstvo ľudí nám začalo nadávať do amerických agentov, do zapredancov a podobne. Nevravím, že na to nie sme pripravení, veď však v poriadku, ale tiež to hovorí o tom, akú dobu, smutnú dobu žijeme, a ak nám toto prerastie cez hlavu a prestaneme ignorovať, alebo začneme ignorovať fakty a prestaneme vnímať odborný výskum, a to nielen historický, ale hociaký iný, tak táto spoločnosť jednoducho pôjde do stratená a to bude zle. Takže práve aj takéto kauzy ako Ladomírova ukazujú, aké dôležité je, aká je nezastupiteľná úloha aj humanitných vied v rámci spoločnosti, a verím, že aj v nasledujúcich rokoch tomu bude zo strany štátu venovaná adekvátna pozornosť. Ja vám pekne ďakujem. Rozprávala som sa s vojenským historikom Martinom Drobňákom. Ďakujem pekne za rozhovor. Prajem príjemný deň. Dovidenia.